Ale o brzdách, čo je zaujímavé. Auto už dnes dokáže ísť hociako rýchlo, ale treba ho vedieť zabrzdiť, chalani. Tak, aby ste vždy našli ten správny brzdný bod. Tomáš Kukučka, Peter Vejačka, štartové číslo 5 a Ford Fiesta. Thank you.
So štartovým číslom 5 Tomáš Kukučka, Peter Vejačka, Ford Fiesta R5 a KL Racing Team. Je to 6. miesto absolútne a rovnako 6. miesto v triede 2. Vzájomná gratulácia, podanie rúk, nesmie chýbať cieli. Samozrejme vítajú ich aj zástupcovia L Racing Teamu a mesta Rožňava. Gratulácia v tomto prípade aj tak trošku o konkurencie, lebo však to sa má, podanie ruky. Tomáš Kukučka, ako sa jemu videla táto rally a ako sa jemu vidí tento výsledok? Tak dobre, veľmi krásne. Na úvod sezóny by som povedal, že až veľmi ťažké, nakoľko ten charakter tých rýchlostiek bol veľmi odlišný. No a my sme radi, že sme tu, lebo dali sme pečiatku o zvodidlo, jak sa hovorí, prišli sme zadkom do jednej zákruty. No a keby tam to zvodidlo nebolo, tak asi spadneme dole do lesa. Takže sme radi, že sme v cieli, máme zase nové skúsenosti s autíčkom, no a musíme postupne zrychlovať. Držíme palce. Ďakujeme. Ďakujem pekne, Kukučka, Vejačka, Peťka v cieli a Ford Fiesta R5, ktorý mali v rukách. Mierne, ale naozaj len mierne vytunovaný. Našťastie toto nie je nič vážne, ale ako povedal Tomáš, ešte šťastie, že tam to zvodidlo.